Tak sa mi to, za čo som rád. Často to v tréningu trénujeme aj s chalanmi a už chýba Alexander Vyťazko. Vás to asi mrzí, tento bodík, pretože v závere sa to mohlo úplne zvrtnúť. Tak určite, ten záver nám tak skrašuje ten zápas, že sme mali takú nádej, že ten zápas môžeme vyhrať a bohužiaľ nepodarilo sa, takže verím, že to príde teraz v najbližšom zápase. Každopádne výborný zápas z obojej strany, možno napokon zaslúžená X-ka. Ja si myslím, že to bol zápas taký pre oko diváka, ktorý sa musel páčiť, bolo to hore dole a vyhrať mohli obidva týmy, takže si myslím, že to si zaslúžené. Díky. Myslím, že tam ešte. Tak videl som, že tam mám priestor na strelu, takže som to snažil zobrať na seba a bohužiaľ mi to nepadlo. Keby hej, tak by sme mohli aj vyhrať. Aká druhá bola? Druhá bola. No, chcel som to tlačiť nižšie a bohužiaľ som to prekopol, takže verím, že na budúce bude lepšie. Skôr som ho tam videl, že tam bol sám, asi myslím, že tí hráči čakali, že si kloptu preberiem, že na mňa vystúpia, tak som to dal na Paťa a tento vyriešil výborne, vybojoval penáltu a bohužiaľ som to aj dobre. Ja som sa ho pýtal, že či si ju chce zobrať on, povedal mi suverene, že áno, tak ja... Čo bolo v Karine teda veľké sklamanie, lebo troška dlhšie vás čakáme, takže či nejaký meeting s tým mali, alebo čo sa teda deje prvý zápas, lebo je sezóna podľa mi trénerom dohľadí. Sklamanie je len skres toho, že sme dostali tu nádej, že ten zápas môžeme vyhrať takto na konci, ale toto sa môže tak hoci komu, takže nevešame hlavy a veríme, že najbližšie zápas vyhrať. Sa na tým obdarne ešte spätne, ale bodík asi dobrý, že to mesto mala fakt kvalitu, že mohli ste ako aj vyhrať vlastne prehrať. To aj hovorím, že ten zápas bol otvorený, si myslím, že obidva sme mali veľké šance, takže asi zaslúžená remíza. Ok, díky. Ďakujem. Tak si myslím, že pre oko diváka si myslím, že spĺňal tento zápas kritériá, bol ofenzívny z jednej či z druhej strany a si myslím, že aj každý fanúšik sa bavil týmto futbalom a škoda, že nepadlo viacej gólov a že sme nepotešili našich domácich fanúšikov víťazstvom. Celkom dosť roboty bolo? Tak áno, vždy sú lepšie takéto zápasy pre mňa, keď môžem mať viacej zákrokov a som za to rád a pomáham kamarom. Ako sa nastaviť na to, aby ste vyhrali, lebo mali ste na to naozaj obrovskú príležitosť záver? Tak áno, vlastne penálta to je 100% šanca, ale neviem ani čo k tomu povedať. Musíme sa dobre psychicky pripraviť na piatok a zdolať Banskú za 3 body. S Krstovičom sme mali viacero mini duelov, takže všetky si vyhral ako teda tie nožničky nie, takže ako si vnímal vlastne jeho a potom aj tie tvoje zákroky? No, tak vedeli sme, že je silný v tom bráne, že si vie to podržať a potom aj dobrú strelu. Jedna mu tam zapadla, ale tá znamenala, že sa body deli a je to veľká škoda pre nás. Čo ale tam tie nožničky, ty hovoríš ako bránker, nemal si asi šancu na to zareagovať? Tak v podstate ani som... Si ho nevidel? Ani som ho nevidel a potom už iba som sa pozeral očami, ako zapadol do bráne. Ďakujem.